vysvetlím vám riešenie úlohy číslo 3. Tam pôjdete cez jednoduchý vzťah, ktorý vieme, že platí z jednotkovej kružnici, že sinus x na druhu plus kosinus na druhu x sa rovná 1. Čo si treba všímať, v akom intervale idete pracovať, čiže toto je prvý kvadrant. Viem, že v prvom kvadrante je funkcia sinus, je kladný, takisto kosinus je kladný. Takže kosinus nám dali, vidíte, že je to vlastne kladné číslo, čiže pri riešení musíme dostať sinus x kladné číslo. Takže doplním sinus na druhu x plus a dosadím za kosinus x 12 13 na druhu sa rovná 1. No a vypočítam takúto krátku kvadratickú rovnicu. To je 144 169. Po odpočítaní dostávame sinus na druhu x sa rovná na kalkulačke 144 169 sa rovná 25 169. No a keď odmocňujeme, dáme sinus do absolútnej hodnoty. Po odmocnení je 5 13. Čiže máme dve riešenia. Plus 5 13 alebo minus 5 13. No ale pred chvíľkou sme povedali, že keďže pracujeme v prvom kvadrante, musí byť teda správne riešenie toto kladné číslo. Takže dopracovali sme sa, že sinus x je teda 5 13. No a už iba jednoducho dopočítame tangens x ako podiel sinusu a kosinusu. Takže je to 5 13 lomeno 12 13. Vidíme, že 13 sa vykráti a dostaneme výsledok 5 12. Takže tangens x je 5 12. Viem, že sme sa neučili kotangens, ale kotangens x je len prevrátená hodnota tangensu, čiže 12 pätín. A tým pádom máte všetko vyriešené.